Čaute, dúfam, že si užívate tento krásny výhľad nie na tie hory za mnou, ale na túto novinku, ktorú vám teraz predstavím. Ako už vidíte, jedná sa o bicykel Marine, konkrétne Reefzone XR. Teraz si trošku zbežne pozrieme komponenty, potom vám poviem, čo je nové oproti minuloročným modelom a taktiež si povieme, ako sa na tomto bicykli jazdí. Na bicykli máme zdvih 140 mm vpredu, 130 mm vzadu. Vpredu nájdeme vidlicu Bomber Z1 s grip patrónov a vzadu nájdeme tlmič Fox Float X. Samozrejme aj vidlicu, aj tlmič si môžete uzamknúť na výšlapy. Čo sa týka pohonu, ako vidíte, nájdeme tu 12 rýchlosnú prehazovačku Shimano Deore XT. Samozrejme je to skombinované aj so Shimano SLX, či už je to kazeta alebo radenie. Kľúky sú od výrobcu FSA, jedná sa o model Grid a nájdeme tu aj 32 zubový prevodník. Teleskopku tu máme od výrobcu Transix a čo sa brzd týka, tak tie sú Shimano MT420 štvorpiesty. Výbornou voľbou je aj tento plášť Maxxis Assegai, ktorý nájdete ako vpredu, tak aj vzadu. Rám pri týchto hliníkových modeloch je úplne nový, prepracovaný takmer od základov a teraz si o ňom povieme čosi viac. Prvé, čo mi udrelo do očí, keď som spozoroval tento bicykel, je nízka horná rámovka, teda nad bicyklom máte určite viac priestoru. Máme tu nižší hlavový uhol, teda 65,5 stupňa a taktiež aj strmší sedlový uhol 77 stupňov. Povieme si teraz aj nejaké vychytávky tohto rámu. Mne sa naozaj veľmi páči táto ochrana zadnej stavby. Keď si všimnete, tak v podstate zaručuje aj to, že ten bicykel bude pri jazde tichý. Dĺžka zadnej stavby je 430 mm. Sťahovacie pásky boli doteraz asi povinnou výbavou u každého bajkera, avšak keď si všimnete, na tomto ráme nie je použitá ani jedna. To sa mne osobne veľmi páči. Čo sa boldenov a hadičiek týka, naozaj nie je to tu urobené tak, že nedali sme sem žiadnu sťahovaciu pásku, dáme sem také plastové uchytky. Je to urobené tak, aby ten bicykel bol tichý a aby ste to nemuseli riešiť a hlavne, aby sa vám nedostali do rámu nečistoty. Marine ponúka Reefzone v rôznych veľkostiach kolies, my tu máme 29, ale robia dokonca aj detskú verziu s 24 kolesami. A teraz to najhlavnejšie, ako sa na tomto bicykli jazdí. Tak Reefzone som testoval tuto vo Francúzsku 2 dní v bikeparku, či už to boli nejaké flow traily, teda jednoduchšie traily, alebo technickejšie traily, dokonca aj čierne zjazdové trate, bicykel ma naozaj prekvapil. Tým, že sme tento bicykel testovali, tak som si možno aj dovolil to, čo by som nemal, respektíve išiel som s týmto bicyklom, ako som povedal, nejaké ťažšie zjazdové trate, je tam vzadu 130 zdvih. To som si úplne neuvedomoval a potom, keď som sa na tie trate dostal, ako náhle som videl tie brutálne strminy, nejaké skoky, dropy, ťažké technické úseky, bicykel to zvládol. Fakt som bol z toho prekvapený, je to aj vďaka asi kvalitnému prúženiu, či už je to Fox Float X alebo Bomber Z1. Veľmi sa mi pozdával aj rám, ktorý je naozaj masívny, tuhý, absolútne sa nekrútil, je aj nízky, čo sa mi taktiež páčilo a jazdili sme na ňom aj jeden deň v úplnom blate a blato sa v podstate nemalo ani kde zachytiť, čo je ďalšia výhoda. Nechcem vám tu hovoriť, že toto je najlepší bicykel na svete, zvládne úplne všetko a podobne. Stále sa jedná o ten zdvih, tým, že je tu vzadu 130, vpredu 140, nezvládne to úplne všetko, ako náhle som sa dostal do nejakých takých hraničných situácií, hlavne na tých ťažších tratiach, už som sa musel naozaj sústrediť a dávať si pozor. Týmto by som prešiel aj na to, na čo je tento bicykel určený. Sú to také jednoduchšie traily, trošku samozrejme môžu byť aj strednej obťažnosti, nejaké flow traily a podobne, pretože bicykel je brutálne hravý.
čo aj naznačuje týmto záberom, ktoré možno aj teraz vidíte na nejakých flow trailoch, kde som si to náramne užíval. Samozrejme, bicykel je určený aj na výšlapy, tým, že si tu viete aj zamknúť tlmič, ten bicykel sa nepohupuje, tým, že idete hore kopcom, bicykel je aj trošku ľahší, takže vám to dosť aj pomáha. Tak dúfam, že ste si túto predstavovačku užili naplno. Kľudne mi napíšte dole do komentáru, čo si myslíte o tomto bicykli. Za mňa určite palec hore a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute!